Tak čo? Si čakáme. Ideme na zimu. Dobrý deň, dámy a páni, vítam vás na tlačovej besede strany SAS na tému Minister Hirman absurdne ruší povinnosť mať plyn v slovenských zásobníkoch. Na tlačovej besede vítam predsedu SAS Richarda Sulíka a podpredsedu strany Karola Galka. Nech sa páči. Ďakujem pekne, dámy a páni, dobrý deň prajem. Bolo to na jeseň roku 2021, kedy sa objavili prvé správy o tom, že plynu by nemuselo byť dosť, kedy sme nechali robiť tzv. Stres testy a tak ďalej. A medzi iným nás kritizoval aj energetický expert Karel Hirman, že teda nebude dosť plynu a že sme málo podnikli. My sme vtedy už podnikali dosť, ale aby to neboli vždy také individuálne zásahy a veľakrát zásahy v neskoršom čase, tak sme si povedali, že pripravíme zákon, ktorý stanovuje každému dodávateľovi držať určité množstvo plynu na sklade. Problém totiž bol ten, že mali to síce zazmluvnené, ale papier znesie veľa a potom sa stalo, že zrazu dodávateľ, povedzme, skrachoval. Stalo sa to aj v oblasti elektrickej energie a bol problém s plynom. Slovensko je extrémne plynofikovaná krajina a preto sme si povedali a taktiež pod vplyvom vojny, ktorá na Ukrajine je, že pripravíme zákon, ktorý stanoví v nejakom rozumnom rozsahu každému dodávateľovi, aby fyzicky mal na území Slovenska nejaké množstvo plynu. Bolo to 25% z jeho ročnej, z toho, čo za rok predá, v tom najkritickejšom časovom momente, to bol začiatok novembra. Tento zákon sme tam pánovi Hirmanovi, novému ministrovi, nechali. Očakával som, že keďže on sám kritizoval, že plynu je v zásobníkoch málo, že ten zákon tu predloží do parlamentu a bude schválený. Bohužiaľ nie. Karel Hirman ruší túto povinnosť a nepredloží ten zákon do parlamentu. Bohužiaľ, podľahol energetickej lobby. Ukazuje sa opäť raz, že je slabý minister a nekoná v záujme krajiny, ale, a bohužiaľ nie je to prvýkrát, koná v záujme energetickej lobby. Poprosím teraz Karola Galeka o pár ďalších detailov, ale predtým ešte chcem spomenúť, včera boli pripojené na sieť Mochovce, tretí reaktor v Mochovciach už beží na 20% výkonu a dodáva elektrinu do energetickej siete. Teší to úplne najviac Karola Galeka, ale veľmi to teší aj mňa, lebo sme naozaj vyvinuli počas toho, čo sme boli na ministerstve, obrovské úsilie, aby to konečne bolo a včera o 11. večer nastal ten deň. Takže Karol, nech sa páči. Ďakujem pekne, áno, určite ma to teší. Bol som aj pri samotnom zavážaní paliva, bol to veľmi silný zážitok a teda týchto prvých pár megawatt hodín, ktoré sa dostali do siete, tak to sú naozaj veľkým krokom pre Slovensko, ktorého sme sa dočkali po tých dlhých, dlhých rokoch a mnohých predraženiach. A verím, že už odteraz všetko pôjde naozaj hladko a po tom treťom bloku do tých dvoch rokov bude aj štvorka v prevádzke a Slovensko naozaj bude tým čistým exportérom s čistou energiou, pretože za takúto je možné jadro považovať. K samotnému zákonu. V tom zákone, ktorý sme nechali na ministerstve hospodárstva, sa teda, ako už bolo povedané, hovorilo o tých 25%, ktoré musia dodávatelia držať povinne v slovenských zásobníkoch. Bolo to preto, aby naozaj ten plyn sme mali k dispozícii vtedy, keď sa objaví takáto krízová situácia. Ja by som to prirovnal asi k takému momentu, ako keď pekár si drží nejakú zásobu múky, aby nemusel každé ráno čakať a spoliehať sa na to, či mu zrovna dodávateľ tú múku dovezie, či bude vedieť ten chlieb upiecť.
v samotnom pozmeňovacom návrhu, pretože zákon je ďalej v parlamente, budeme o ňom rokovať, ale bol predložený pozmeňovací návrh práve na výbore. Predložil to pán poslanec Kuriak, ktorý sa celkom presne nevedel, o čo ide, lebo mu to iba ministerskí úradníci dali do rúk. Sa hovorí o tom, že táto skladovacia povinnosť sa má z tohto zákona vyňať, pretože sa zlepšila situácia v porovnaní s tým, keď sme tento zákon pripravovali. Áno, to je pravda, situácia sa zlepšila, ale to hlavne kvôli, alebo vďaka tomu, že tie zásobníky sú vďaka bývalému vedeniu SPP dnes takisto stále naplnené na nejakých 68%. V čase, keď sme odchádzali z ministerstva, tá naplnenosť bola na 80%, ale kontinuálne tá dráha vystúpala až na tých 90%. Súčasne ale treba povedať, že nie sme ani len v polovici zimy a takisto vojna stále neskončila. To znamená, ten dodávateľ plynu, ktorý je v Rusku, tak ten stále plyn dodáva a my nevieme, čo sa ešte do konca tohto roku udeje. Slovensko je druhá najplynofikovanejšia krajina v Európe, ale okrem toho sme aj veľmi zraniteľní. A to z toho dôvodu, že kým sme boli na začiatku tej rúry, keď tiekol v podstate všetok plyn do Európy, alebo teda tá drtivá väčšina, tak táto rúra postupne vysychá. A my sa stávame závislí práve na tom dovoze napríklad z LNG terminálov alebo zo západu. Takže zrazu sme na konci celého toho potravinového reťazca a jednoducho je pre nás naozaj nesmierne dôležité, aby sme plyn mali k dispozícii aj v tzv. Zásobách. Veľmi zjednodušenie, teda čo sa navrhuje týmto pozmeňovacím návrhom. Má sa zrušiť povinnosť pre dodávateľov a teda ostane to viac menej na dobrovoľnej báze. Už nebudú musieť mať uskladených tých 25%, respektíve ostane to na ťarchu štátneho SPP. A keď hovorím štátneho, tak asi viete, čo to znamená. Buď sa na to poskladáme všetci, alebo zákazníci samotného slovenského plynárenského priemyslu. Toto je naozaj tá disproporcia, ktorá zrazu nastáva práve kvôli tomuto pozmeňovaciemu návrhu. A áno, aj za nami chodili dodávatelia, kým sme boli ešte na ministerstve a snažili sa vyrokovať, aby takáto podmienka v tom zákone pre nich nebola. Pretože oni ten plyn musia dopredu nakúpiť a predať až v priebehu tej vykurovacej sezóny. Ale vtedy ten plyn stal 150, 200, v čase špičky až 300 eur za megawatt hodinu. Dnes sa plyn obchoduje za 68 eur, takže naozaj ten náklad pre nich nie je až taký výrazný. A preto nechápem, prečo dnes na Slovensku z povinností, ktoré od nás očakáva Európska únia, Európska komisia, ideme urobiť niečo dobrovoľné a obzvlášť to robí minister Hirman, ktorý, ako už aj Richard Sulík povedal, na začiatku bol ten, čo tlačil do toho, aby sme mali toho plynu čo najviacej. V tomto pozmeňovacom návrhu sa ale nachádza aj jedna časť, ktorá rieši pomoc dotácie v teple. Bohužiaľ aj ten zákon o tej pomoci v gestii ministerstva hospodárstva sme viackrát otvárali a zabudli tam na ministerstve práve na to teplo, že aj toto by malo byť toho predmetom. A tu súhlasíme, áno, teplo potrebujeme takisto pomôcť ľuďom, bytovkám, firmám a určite túto časť tohto pozmeňovacieho návrhu podporíme. Ale na toho je potrebné oddeliť a teda ja sa pokúsim dnes v rozprave, lebo tento zákon je terminovaný na druhú, respektíve po druhej, pokúsim sa oddeliť túto nezmyselnú časť, ktorú navrhuje minister Hirman, to znamená znížiť alebo teda dať iba dobrovoľnú povinnosť na takéto skladovanie, oddeliť to práve od toho tepla, ktoré naozaj potrebujeme zadotovať a vykompenzovať. A teda z tohto miesta vyzývam ministra Hirmana, aby neohrozoval energetickú bezpečnosť Slovenska. Ďakujem. Nech sa páči, otázky. Dobrý deň, Král, Televízia, Teatri. Chcel by som sa spýtať, už aj v minulosti ste mali také prestrelky smerom, alebo respektíve výčitky smerom ku Karolovi Hirmanovi. Preto sa chcem spýtať, že ako chcete teda ďalej postupovať, pretože vieme, že jeho odvolanie je prakticky nemožné, možno iba smerom k prezidentke vyvíjať nejakú aktivitu, aby ho zbavila poverenia. A následne sa chcem aj opýtať, je vlastne deň po hlasovaní o predčasných voľbách, keď sú teda k nemu námietky, či potom trebárs nebolo rozumnejšie hlasovať za skorší termín predčasných volieb, pretože dá sa očakávať, že takáto situácia tu potom bude najbližších asi 9 alebo 10 mesiacov. Ďakujem. Tu ide o to, aby sme parlament presvedčili, že tento návrh nie je dobrý, je nebezpečný a bude platiť to, čo rozhodnú tu poslanci. Nie je to, čo navrhuje minister Hirman. My sme na ministerstve navrhli tento zákon ako strategický zákon, ktorý dlhodobo má zabezpečovať nejaké minimum plynu, aby sa nám to jednoducho už nikdy viac nestávalo. A
to odôvodnenie, že už to nepotrebujeme, lebo situácia sa práve teraz zlepšila. To je až detinsky hlúpe odôvodnenie, je to napísané v tej dôvodovej správe. A myslím si, že to budú dostatočné argumenty pre Národnú radu, aby tú časť jednoducho vyňala a neschválila, aby pekne každý, kto chce na území Slovenska predávať plyn, nech drží nejaké množstvo minimálnych zásob. Toto sa dá docieliť kedykoľvek. Jedno, či minister Hirman je riadny, alebo v demisii, alebo odvolaný minister, toto sa docieliť dá tu v Národnej rade, preto tam, to je tá druhá časť vašej otázky, nevidím žiaden súvis s tým, že kedy budú voľby. Tomanek RTVS, ako si viete teda, alebo s kým si viete predstaviť spoluprácu do predčasných volieb a ako si predstavujete fungovanie napríklad aj tu v Národnej? Vyjadríme sa k tomuto 110 dní pred voľbami. Teraz je tu táto téma, ktorá je aktuálna, tak povediac horúca, 110, preto lebo o tom sa bude teraz hlasovať, o tých povinných zásobách plynu a do volieb by vyše 200 dní, čiže to má času dostatok. Dobrý deň, Richard Nemec. Ja mám dve otázky. Pán Sulík, spomínali ste teraz aj na tlačovke tie Mochovce. A možno aj pre diváka, čo to vlastne bude znamenať, že sa spustil ten tretí blok, čo to možno bude znamenať v rámci sebestačnosti a možno, čo by asi najviac ľudí zaujímalo, či to môže niečo znamenať aj v rámci cenotvorby a cien energii. Ďakujem. Poprosím na túto otázku odpovedať aj Karola Galeka. Ja len chcem v krátkosti povedať, keď bude tretí blok na plnom výkone, zatiaľ je to 20%, tak Slovensko bude viac elektriny vyrábať, ako spotrebuje. Samozrejme, štátu patrí iba 34% slovenských elektrární. Hovorím bohužiaľ, preto lebo tá privatizácia tá bola katastrofálna, ktorá sa vtedy stala, ku ktorej došlo. Konkrétne privatizácia slovenských elektrární. Nehovorím, že každá jedna privatizácia bola zlá, ale táto bola určite zlá. Navyše zo zlou akcionárskou zmluvou štát má veľmi slabý dosah a navyše tie predošlé vlády neboli dostatočne silné na to, aby naozaj boli akýmsi protihráčmi tým ostatným vlastníkom v slovenských elektrárniach. A potvrdzuje to aj minister Hirman, ktorý vlastne teraz pred energetickou lobby cúvol, lebo oni si to tak želali. A preto je dobré, že Mochovce 3 nabehli, ale samozrejme závisí od toho, ako bude štát uplatňovať svoje 34-percentné akcionárske práva a svoje práva, ktoré mu vyplývajú z členstva v dozornej rade. Slovensko dnes vyrába asi 52-55% práve z jadra v rámci toho svojho energetického mixu. Spustením tretieho reaktora stúpneme v tomto pomere asi o nejakých 8%. Staneme sa bilančne sebestačnými. A to je aj odpoveď na vašu otázku, že teda čo to pomôže Slovensku. Bilančne sebestačný znamená, že viacej vyvezieme, alebo teda minimálne dostaneme sa na tú úroveň, ako spotrebujeme. Ale tá elektrina je tovar, komodita. Tá sa obchoduje na trhu, to znamená, že aj tie slovenské elektrárne môžu túto elektrinu predať komukoľvek v rámci Európy za tie štandardné trhové ceny. Samozrejme, máme tu ale napríklad memorandum so slovenskými elektrárňami, na ktorú má nadviazať aj zmluva, ktorá stále nie je podpísaná. A toto by bola aj moja otázka na ministra Hirmana, prečo stále nemáme zmluvu, ktorú sme mu nechali opäť prichystanú na stole, ktorú sme poslali do Bruselu na schválenie. Brusel ju dokonca schválil v novembri a dodnes táto zmluva nie je podpísaná. V zmluve sa písalo, že kým nie je spustený tretí reaktor v Mochovciach, tak slovenské elektrárne môžu dodávať o 0,03 terawatthodiny mesačne menej. Teraz sa dostávame do fázy, ročne by to bolo asi 0,36 terawatthodiny zo 6,1, takže naozaj zanedbateľné množstvo. Ale teraz sa už konečne dostávame do fázy, kedy tieto výhovorky, že nemáme elektrínu, absolútne odpadajú. Jednoducho, elektrína bude tu, áno, sme stáli iba v skúšobnej fáze, ale tá elektrína už je k dispozícii. A teda, čo to pomôže do budúcnosti, keďže táto elektrína je na trhu, ja si myslím, že minimálne to pomôže tomu, že Slovensko bude môcť mať, tak ako sme vybavili, alebo ako Richard Sulík vybavil práve na základe tohto memoranda tú lacnú Sulíkovú elektrínu, že na to, ako to bude mať Slovensko aj v budúcnosti nárok. Ďakujem. Ešte otázka na pána predsedu SAS. Teda našiel sa dokument, ktorý usvedčuje pána Budaja, že podpísal spoluprácu s Eštebe, kde sa zaviazal donášať na konkrétnych ľudí. Čo na to možno hovoríte? Či vás to prekvapilo? Tak očakávam, že pán Budaj vysvetlí, ako to bolo, čo sa stalo. Sú to udalosti, ktoré sú 40 rokov dozadu. Nemyslím si, že ja by som to mal teraz nejak komentovať.
Mal by zotrvať na svojom poste, aj keď už je len v demisii? No tak počkáme si najprv, ako sa k tomuto postaví a vyjadrí a potom uvidíme. Ja sa ešte opýtam na tú kampaň, vy hovoríte, že 110 dní pred voľbami sa vyjadríte, ale to je až oficiálna časť kampane, ale zrejme budete so mnou súhlasiť, že sa už začala včerajším vyhlásením, alebo teda... Začala sa poslednými voľbami. No vidíte. No. Tak mi prosím povedzte, vy ste hovorili svojho času pre denník Gen, že to bude kampaň vášho života, tak ako táto kampaň vášho života bude vyzerať? Aha, no sme teraz v prípravnej fáze tej kampane a dozviete sa to... Včas 22. apríla máme kongres a tam si myslím, že už niektoré také prvé konkrétnosti aj zverejníme. Tak bude to kampaň v lete, čiže možno viac priestoru na to zavítať medzi voličov. Možno vyťahnem môj hrdzavý bicykel z pivnice a pôjdem po Slovensku. Uvidíte, čo budeme robiť. Máme veľmi jasné predstavy, ale ešte raz vám hovorím, musíte to aj pripraviť, my sme v prípravnej fáze. A 22. apríla máme kongres, ja vás tam veľmi rád uvidím a potom nebudem tak skúpiť na slovo. Jasné, opýtam sa ešte na to spájanie, ja viem, vy ste už povedali viackrát, SAS ide samostatne, predsa len, ale zrejme pozvánku k okrúhlemu stolu demokratov, ako to nazýva pán Budaj, dostanete, tak zúčastnite sa? Alebo dostanete neviem, či pozvánku? Tá pozvánka je určená pre nás. Hovorili, že vám ju pošlu. SAS ide piatýkrát do volie, prvé 4 razy sme išli vždy samostatne. Myslím si, že pôjdeme aj teraz, vyjadril som sa aj tak. A to nás radí medzi historicky najúspešnejšie strany. Nájdete veľmi málo strán, ktoré sa 4-krát po sebe dostali do parlamentu, alebo teda, keby to bolo aj 5-krát, tak je to samozrejme ešte väčší úspech. No neviem, či my sme tí vhodní kandidáti, aby sme teraz sa išli do nejakého mačkopsa spájať, kde budú okrem nás liberálov, budú aj konzervatívci a budú tam aj iného razenia ľudia a možno, že niektorí budú zase vlastenci a tak ďalej. Pri SAS si myslím, je práve to veľmi dobré, že volič presne vie, na čom je a presne vie, čo volí a toto chceme, túto výhodu si chceme zachovať. Neobávate sa, že to bude špinavá kampaň a pán Matovič už hovoril o závažných informáciách, o závažnej korupcii pána Sulíka. Áno, myslím si, že bude to aj veľmi špinavá kampaň, že bude vyťahovať veľa špiny a bahna, aj keď ja netuším, aké závažné informácie to mohli byť, ale za SAS hovorím, že my budeme voličom vysvetľovať náš program a budeme ponúkať reštart Slovenska, aby sme sa práve po tom, čo Igor Matovič 2,5 roka gňavil krajinu, aby sme sa pohli ďalej, napríklad v dobiehaní životnej úrovni Európskej únie, lebo tam sme úplne zastali aj vďaka vládam Roberta Fica a teraz ďalšie 3 roky, čo Igor Matovič gňavil krajinu. Takže my máme dosť čo vysvetľovať v kampani ohľadne nášho programu a našich plánov, čo chceme spraviť so Slovenskom. Nemyslím si, že budeme sa my podieľať na nejakých špinavostiach. Teda som presvedčený, že sa nebudeme. Áno, budeme musieť reagovať, hej, ale tak tiež to bude len v nejakej nutnej miere. Čaká nás v parlamente taký, aby som to nazval, festival populizmu, lebo budú prichádzať rozpočtovo náročné návrhy, možno lastovičkou sú opäť obedy zadarmo od pána Kolára. Pre mňa je dôležité, že takéto populistické návrhy, lacné v úvodzovkách, samozrejme drahé voči rozpočtu, nebudú prichádzať od nikoho z SAS. To je veľmi dôležité. My budeme chodiť medzi ľudí a ľuďom vysvetľovať, že od nás sa populistických návrhov nedočkajú, od nás sa dostanú odborne náročných, zdatných, funkčných návrhov, lebo keď chcete reštartovať krajinu, tak nestačí vám rozdávať peniaze cudzích ľudí, ale musíte zmeniť pravidlá tak, aby sa odplatilo tvoriť hodnoty. Pán Kolár včera hovoril, že skúsi ešte moderovať dianie v parlamente na pôdorise pôvodnej koalície. S vami môže počítať? No áno, my sme boli už aj doteraz konštruktívna opozícia. Vládne návrhy, ktoré boli rozumné, tie sme schválili. Takisto by sme schválili aj tieto povinné zásoby plynu, lebo to je rozumné, to je to, čo pomôže nielen slovenskej energetike, ale aj 2 miliónom slovenských domácností. Ale jednoducho, ako som už úvodom hovoril, tu na Karel Hirman tú povinnosť, ktorú on sám kritizoval na jeseň 2021, že máme málo plynu, tak on teraz ide túto povinnosť, on ju navrhuje zrušiť, vyňať zo zákona, z návrhu zákona.
Janošiková, Hánky, ešte nadviažem na tú kampaň. Pred poslednými voľbami ste s niektorými stranami uzatvorili nejaký pakt o neútočení alebo nejakú dohodu. Či prípadne by ste pristúpili k niečomu podobnému aj teraz, keďže to vyzerá, že tá kampaň, ktorá nás čaká, bude naozaj ostrá alebo nepríjemná? Určite áno, s kýmkoľvek takýto pakt podpíšem, ale rovno hovorím, že aj bez podpísania takéhoto paktu my nemáme v pláne útočiť, my máme v pláne vysvetľovať najmä našim voličom, ale aj všeobecne ľuďom žijúcim tu na Slovensku, že aké máme pripravené odborné riešenia, ktoré sú spôsobilé urobiť ten reštart krajiny, ktorý tak nutne potrebujeme. S kýmkoľvek to znamená aj s Igorom Matovičom? Tak neviem, či to bude mať zmysel, veď on sa už aj v minulosti vyjadril, že mňa si už nebude všímať, ale nejak to ostalo iba pri nejakom výroku a nenasledoval aj ten naozajstný zámer. Pred tými poslednými voľbami ste do tej dohody dali aj podmienku, že tie strany, ktoré sa potom podpíšu, nepôjdu po voľbách do spolupráce so Smerom a nejakými ďalšími stranami, s Kotlebovcami a podobne. Mali by ste aj teraz takúto podmienku? Pozrite, dovolie by 8 mesiacov, samozrejme, že budeme aj takéto kroky podnikať, ale naozaj teraz sa k tomu vyjadrovať považujem za predčasné. Ešte jedna otázka k pánovi Klusovi, ktorý teda opustil už vaše rady, ak som to správne. Nebudem sa k pánovi Klusovi vyjadrovať. Odišiel zo strany, pre mňa je to vybavená záležitosť. Jeho sa pýtajte, čo urobil, prečo urobil, ako to vysvetlí, ale ja sa nebudem k tomu viac vyjadrovať. Ďakujem vám pekne.